Slovensko. Krajina s množstvom prírodných úkazov, prekrásnych scenérií, historických a kultúrnych artefaktov. To, že Slovensko je naozaj jedinečné, dokazuje aj rozmanitosť a nádhera rozsiahlych podpovrchových priestorov. Jaskinné systémy nachádzame po celom území našej krajiny. Doposiaľ je známych vyše 5300 jaskýň a ich počet sa stále zvyšuje, pretože územie Slovenska má ideálnu geologickú stavbu na vznik týchto krásnych útvarov. Slovensko je preslávené hustou koncentráciou krásových oblastí. Jedna z nich sa nachádza v samom srdci Strážovských vrchov a mnoho speleológov ju nazýva aj perla Strážovskej hornatiny. Táto oblasť nie je veľmi veľká ani veľmi známa, ale jaskyne, ktoré sa v nej nachádzajú, sú neprehliadnutelné. Vítajte v tajomnom svete Mojtinského krasu. Mojtinský kras sa nachádza v strednej časti Strážovských vrchov. Rozprestiera sa v okolí obcí Mojtín a Pružina. Jeho rozloha je 84 km štvorcových. Územie má ideálnu geologickú stavbu, pretože sa tu nachádzajú horniny, ktoré najviac podliehajú krasovým procesom, teda vetenšteinské vápence, ale aj iné druhy karbonátových hornín. Bolo dokázané, že pod celou Mojtínskou oblasťou sa nachádza množstvo podzemných priestorov, z ktorých boli doposiaľ objavené len časti. Z nich si predstavíme tie najpozoruhodnejšie. Jaskyňa na Rúbani je druhou najdlhšou jaskyňou Mojtinského krasu. Má dĺžku 450 metrov a hĺbku 92 metrov. Charakteristické sú pre ňu trhlinové priestory. Tie prechádzajú cez vrstvy rozličných krasových hornín. Celkovo sú priestory tejto jaskyne veľmi úzke. Na niektorých miestach sa inak ako plázením nedajú prejsť. V najkrajších častiach jaskyne sa nachádza bohatá kvapľová výzdoba. V spodnej časti jaskyne táto výzdoba chýba, pretože priestory sú formované podzemným tokom, ktorý meandruje na dne jaskyne. Jaskyňa sa končí sifónom, ktorý jaskyniari nedokážu prekonať. Vyvieračky, ku ktorým podzemný tok jaskyne smeruje, sa nachádza na severnom okraji Mojtinskej planiny. To znamená, že jaskyňa musí prekonať ešte 2 km popod obec Mojtín. Mojtínska jaskyňa sa nachádza v jednom zo skalných brál. V súčasnosti je odhalený len zlomok jaskyne, ktorej pokračovanie prerušujú štrkové nánosy. Pozostáva z dvoch na seba kolmých chodieb, z ktorých každá má 24 metrov. Vstupná časť jaskyne má charakter dómu, ktorý sa podobá na trojuholník. Jeho šírka je 6 metrov a výška 8 metrov. Tu je umiestnená socha svätého Jozefa. A pretože táto jaskyňa je dostatočne veľká a dostupná, v minulosti sa používalo na náboženské účely. Má chudobnú výzdobu, ktorú tvoria sintrové povlaky. Je ich možno vidieť na niektorých miestach na stenách jaskyne. Steny sú inak dokonale vyhladené eróznou činnosťou vody. Májová priepasť siaha až do hĺbky 108 metrov pod povrch zeme a preto je to najhlbšia jaskyňa v Strážovských vrchoch. V zozname najhlbších jaskyň na Slovensku je na 39. pozícii. Je dlhá 503 metrov a nachádza sa na dne najväčšieho závrtu v Mojtínskom krase. Vyformovaná bola vodou, ktorá cez závrty prenikala do podzemia. Nachádza sa v nej nádherný krasový jav, záclonka. Je hrubá asi 1 cm. Jaskyňa má priepastný charakter, preto slúži i na tréning horskej záchrannej služby. Pružinská dupná jaskyňa patrí medzi najväčšie jaskyne v Strážovských vrchoch. Má dĺžku 300 metrov a hĺbku 24 metrov. Jej najvyššia časť má až 14 metrov výšky. Je tu množstvo sintrových nátekov. Na začiatku jaskyne však výzdoba takmer chýba. Ďalej pribúdajú stalaktity, stalagmity a stalagnáty rozličnej veľkosti a tvarov. Až napokon je vyzdobená celá chodba. Koniec jaskyne je najkrajší. Nachádzajú sa tam 3 veľké kvaplové stĺpy. Kvaple sú veľkosti 1 meter a hrubé pol metra. Majú bielu farbu, ale nájdu sa i zafarbené do žltohneda až tmavohneda.
Je to jaskyňa, ktorá vznikla činnosťou podzemného paleotoku. Závrty a iné povrchové útvary zbierali vodu a sústavou puklinu odvádzali do tejto jaskyne, kde všetká voda vyúsťovala na povrch v dnešnom vchode do jaskyne. Jej vek sa odhaduje na 9 miliónov rokov. Predpokladá sa, že jaskyňa je spojená s priepasťou medzi kačkami. Do tejto priepasti sa voda vlieva a v Pružinskej dupnej jaskyni by mala vytekať. Ak by to bola naozaj pravda, ukrývalo by sa pod povrchom ešte okolo 4 kilometrov chodieb a keďže jaskyňa je tvorená najstarším paleotokom, nachádzala by sa v nej nádherná výzdoba. Toto neboli všetky jaskyne, ktoré sa v Mojtinskom krase nachádzajú. Je ich tu veľké množstvo, ale práve tieto 4 jaskyne vynikajú svojou krásou a jedinečnosťou. Jediná sprístupnená jaskyňa v tomto krase je v období od 1. mája do 31. októbra. Je ňou Pružinská dupná jaskyňa. Na jej návštevu si však treba zarezervovať sprievodcu. Ostatné jaskyne sú príliš nebezpečné pre turistov, preto sa ich sprístupnenie neplánuje. Speleológovia však neustále objavujú nové podzemné priestory a nikdy nevieme, čo v našej krásnej prírode ešte nájdeme.